Najväčšie folklórne podujatie v našom okrese, Gemerský folklórny festival Rejdová 2017. Dnes vám predstavíme vzácneho hostia, národný súbor tancov Mria z Lvova z Ukrajiny, ktorý obohatí náš festivalový program. A samozrejme, tak ako sú tu dnes, nebudú chýbať ani naše folklórne súbory Dubina, Haviarik a Haviar z Rožňavy. Thank you.